No a v šiestom kole teda indickí chalani bodovali doslova že naplno, pretože takisto v šiestom kole vyhráva Prague proti Abašovi a nachádzame sa vlastne úplne v tej kľúčovej pozícii, kde sa dostali do vežovej koncovky. Vežová koncovka jazdec proti strelcovi, kde predtým ešte teda biely mal dvoch jazdcov a čierny dvoch strelcov, čo je veľmi taká ako keby unikátna pozícia. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik, vítam vás pri turnaji kandidátov, sme v šiestom kole, no a teraz v podstate tá pozícia, aj počítač to tak vyhodnocuje, ako keby, že je v rovnováhe, ale nesmieme zabudnúť, že biely má teda túto takýchto dvoch spojených pešiakov, plus je napadnutý vlastne pešiak na A6, čo vlastne hneď biely v ďalšom ťahu aj napadol toho pešiaka, už je napadnutý dvakrát, v podstate ten čierny ho nevie zachrániť. Nezabudnite dať odber, pretože teraz prichádza práve ten kľúčový ťah. No a schválne, ak teda aj trošku trénujete koncovky, skúste si pauznúť video, že čo by mal ten čierny ako keby teraz zahrať, alebo čo si myslíte, že zahral. Oni už teda mali na hodinkách, biely mal, Prague mal 3 minúty a čierny mal 6 minút, takže už sú akože v časovej tiesni, ale nie je to také, že by hrali úplne doslova a tempo, že tam majú 30 sekúnd posledných. Ale naozaj už s nejakými 6 minútami to eba ako keby trošku hospodáriť. No, ale tu ten čierny teda zahral veľmi také akože ľudské, tak to nazvem, ľudské vežakrát F6. Inak musím povedať, že ten Abašov sa fakt drží v tomto turnaji, ale teda v tejto koncovke ho zrovna Prague teda celkom nechcem povedať, že prepočítal, ale počkal si na tú chybu. No a zahral veža na F6, čo je v podstate chyba, nepresnosť a svojím spôsobom to tú partiu aj prehráva. A povieme si hneď aj prečo. Akože úplne lepšie by bolo zahrať veža na D6, čo ale nie je úplne taký presne ten ako keby ľudský ťah, ale je to niečo podobné, ako keď sa vrátime späť do partie, kde hral Nakamura s čiernymi a vlastne jeho super tiež s vežou ho mal v takej vežovej koncovke šachovať zo spodu, ale miesto toho vlastne zobral pešiaka a zrazu partiu po dlhom ako keby úplnom boji prehral. No a po veža na D6 ten biely teda jasne, že vezme toho pešiaka, že však na to tam išiel. No a už nemeníme tie veže, ale pointa je, že teraz tá veža sa vie dostať vlastne po tomto voľnom stĺpci na druhý rad, kde vlastne napadá pešiaka na F2, hrozí vlastne G3, nejakým spôsobom to vymeniť, ale hlavne tá veža vie teda sa dostať spoza tých pešiakov a to je opäť taká jednoduchá ako keby poučka, že ohrozovať ich zo spodu, to je ako keby prvá vec. A druhá vec je, že čierny teda má zrazu ako keby aktivitu, lebo je tu aj ten biely kráľ, ktorého môžete nejakým spôsobom otravovať. Takže týmto spôsobom, alebo teda takýmto prevodom tej veži práve do aktívnej pozície ten čierny mohol udržať ako keby rovnováhu, pretože ten pešiak na F6 v podstate nikam nejak neuteče. Ja ho dokonca viem niekedy vyhodiť aj s tým kráľom a no, je to veľká škoda, akože je mi to až tak smutno za toho Abašova, pretože fakt sa snažil, fakt to ako keby celý turnaj je dobré na to, že je tam doslova že taký fackovací panák a outsider, tak vôbec to podľa výsledkov nevyzerá. No ale teda on zahral vežakrát F6, vežakrát A6, no a teraz vlastne tie veže samozrejme ten čierny nechce meniť, tak zahral veža na F5, snaží sa s tou vežou ako keby ujsť a jazdec na D7. Jazdec na D7 a teraz v podstate on tú vežu ako keby sa tu snaží aj tak trošku ako keby zamknúť a tá veža sa v podstate nevie teraz úplne odtiaľ vymotať, hej, že keby sme chceli dať to vežu a nejaké veža na D5, že tu ju prevedieme, tak vlastne príde takýto nepríjemný šach alebo vidlička, takže on to pole nepriamo bráni. No a Abašov vlastne v tej panike, kde si uvedomil, že do keľu asi tú koncovku niekde domrvil, ešte to stále mohol skúšať možno nejakým strelec D2, že teda využiť tam toho strelca a tak nejak zablokovať tých pešiakov. On teda opäť zahral ďalší taký prirodzený ťah na G7, čo ale tú partiu, že okamžite v podstate prehráva, lebo ide veža na A5, už teraz bieli vlastne vynúti výmenu tých veží
A úsek bude v tom, že vlastne títo pešiaci sa zrazu stanú nezastaviteľné, lebo ten strelec to jednoducho nestíha. Jazdec je tu veľmi dobre ako keby nastavený, že podporuje tých pešiakov. Išlo ešte král G6, A4, tá väža stále ako keby nemá kam utiec, takže on ju nemení. Išlo G3, zobral väžu, král F5, A5, GX F2, A6, dokonca ani nebral toho pešiaka na F2, lebo jednoducho pole F1 je, ale hneď uteká s tým pešiakom dopredu. No a po A6 sa ten Abašov, sa ten čierny vzdal, pretože jednoducho aj po nejakom, povedzme, strelec na E3, aby ešte toho pešiaka zastavil na A7, on zahraje jednoduché jazdec na C5, tú diagonálu vlastne preruší a čierny nemá proste nejakým spôsobom, ani že by obetoval, ja neviem, figuru alebo niečo, on nedokáže vlastne zastaviť toho Ačkového pešiaka. No, vežové koncovky sú naozaj, aj keď vyzerajú, že remízovo, je to podobne ako s opačnými, alebo s rôznofarebnými strelcami, že hovorí sa, že sú to remízové, vyzerá to remízovo, ale naozaj záleží na každom ťahu. A toto je aj pekný príklad toho, že ak vám vyjde taká podobná partia, že vlastne máte nejakú remízovú vežovku, pokiaľ sa cítite sebavedomo, cítite ako keby v vodzovkách silu, tak nemusíte hneď ponúkať nejakú remízu, ale skúšajte to a zvlášť takéto pozície sú pomerne ťažké. Takže ešte raz, po veža A8 trebalo teda pokračovať aktívne vežou na D2, aby sme vedeli napadať tých pešiakov jednak zo spodu a jednak vlastne tu skúšať nejaké prielomy cez G3 a získať aktivitu. Miesto toho vlastne on si ako keby zamkol tú väžu, väža krás F6. On zrejme počítal s tým, že vlastne po väža F5 potom si ju nejakým spôsobom takto aktivuje, ale tu ten prák vlastne veľmi dobre zahral to jazdec na D7, možno toto práve ten Abašov prehliadol a tým, že vlastne nepriamo je pole D5, kde by vlastne nastala takáto vidlička, tak on sa s tou väžou ako keby nedokáže odtiaľ vymotať a partia v podstate už naberá taký ako keby prehrávajúci pád. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber, teším sa na vás pri 7. kole, čauky mňauky, zdraví vás Mišík.